súdni, keď je toho na vás naozaj veľa a keď sa večer ukladáte na spánok, tak namiesto pokojného zavretia oči a odobratia sa do ríše snov, vám hlavou bežia úlohy, nedokončené aktivity, povinnosti, otázky, na ktoré ste mali odpovedať. Skrátka dobre, povinnosti za povinnosťami, myšlienkami za myšlienkami. Nedarí sa vám zaspať. No a prášky na spanie takisto nie sú úplne dobrý nápad. Takže ako si poradiť v takej situácii? Aj o tom bude dnešné video. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja. Vítajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde vám už od roku 2008 prinášam témy od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dnes sa budeme rozprávať o tom, ako si poradiť s tým, že nevieme a nedarí sa nám zaspať. Za normálnych okolností je to tak, že v noci alebo k večeru začnete pocitovať únavu, ktorá je daná prirodzene vyčerpaním vašej energie, láhnete si do postele a v ideálnom prípade spánok z nenazdajky príde. Ale sú situácie, ktoré naozaj môžu byť podmienené tým, že ste zažili náročný deň, riešite náročné úlohy, riešite aktivity, ktoré nemáte v hlave uzatvorené, možno si prehrávate situácie, ktoré ste počas dňa zaspali a práve tento divoký kolotoč myšlienok vám jednoducho neumožňuje zaspať. No a prášky, áno, prášky na spanie, to je síce riešenie, ktoré vám môže pomôcť zaspať, ale dobre vieme, že z dlhodobého hľadiska to skutočne nie je tá cesta, po ktorej by ste sa chceli uberať. Máme teda nejaké iné možnosti? Ak odliadneme a dneska skutočne sa nebudeme rozprávať o nejakých podmienkach, faktoroch, elementoch, ktoré sa vyskytujú na nejakej fyziologickej úrovni a ktoré nám môžu buď pomôcť alebo zabrániť práve v tom, aby sme kvalitne zaspali, budeme sa venovať nástroj, o ktorom som už mnohokrát na tomto videokanáli hovoril a to je meditácia. O meditácii vieme, že je to nástroj, ktorý nám môže pomôcť s relaxáciou, s uvoľnením, je to nástroj, ktorý nám môže dopomôcť k sebapoznaniu, je to nástroj, ktorý nám môže do veľkej miery pomôcť s našimi vnútornými, osobnými, možno psychickými problémami. A zdá sa, že meditácia je takisto aj dobrý nástroj, ktorý nám môže pomôcť pri zaspávaní. Pokiaľ sa teda naozaj chceme vyhnúť nejakej použitiu nejakých práškov alebo nejakých iných prípravkou na zaspávanie. V tomto videu sa pozrieme na také tri veľmi jednoduché, konkrétne meditačné postupy, ktoré vám môžu pomôcť práve pri zaspávaní. Poďme teda na to. Postup číslo 1 je vlastne náhranie takej meditácie alebo kontemplácie. Už som spomenul, že jedným z častých dôvodov, prečo nevieme zaspať, je, že máme v hlave obrovské množstvo myšlienok, spomíname si na situácie, prehrávame si dialógy, snažíme sa odpovedať na nejaké otázky, snažíme sa vyriešiť nejaký problém. A to je niečo, čo nám práve znemožňuje dopracovať sa k nejakému uvoľneniu, k nejakej relaxácii. Tento proces, taký ten divoký cval myšlienok, má obrovskú nevýhodu v tom, že je vlastne úplne mimo našej kontroly. Ukazuje sa, alebo zdá sa, že to, čo sa nám práve ukazuje pred našim vnútorným zrakom, to sú situácie, ktoré obsajú tzv. katexované obsahy. Sú to myšlienky, ktoré v sebe majú nejaký emočný náboj, ktorý nie je spracovaný. Ako môžeme tento princíp alebo túto teóriu využiť v praxi? Ten postup je pomerne jednoduchý, ale samozrejme vyžaduje si trošku nácviku, aby ste ho dostali do krvi. Čo teda budeme robiť, ako budeme postupovať? To ideálne riešenie je také, že si jednoducho láhnete do postele, ale nie so zámerom, že budete spať, ale so zámerom vytvorenia alebo realizovania takej jednoduchej introspektívnej reflexie toho dňa. Čo to znamená? Je to veľmi jednoduché. Ja to prirovnávam k takému rýchlo posú. To znamená, že v mysli za zavretými očami sa akoby vrátite na začiatok toho vášho dňa, na prvú spomienku, ktorú si v tom dni vybavujete. To znamená, že ráno, proces vstávania a tak ďalej. A potom trošku zrýchlene pustíte tú pásku toho vášho dňa na rýchlo po Tí, ktorí poznajú ešte éru videoprehrávačov alebo kazetových prehrávačov, tak určite budú vedieť, o čom rozprávam. Čo je dôležité, nechať mysel akoby plynule sa posúvať po tých udalostiach, ktoré sa vám v tom dni pred tým vašim zrakom nejakým spôsobom objavujú. Čo sa môže stať, že v určitých okamžikoch, práve v tých situáciách s tzv. katexovanými obsahmi, sa vám tá myseľ môže zastaviť. Vtedy je dobré, pokiaľ si vnútorne urobíte jednoduchú poznámku, taký label alebo nálepku. To znamená, že pokiaľ to, čo vám šroti v hlave, je nejaký nepríjemný rozhovor s kolegom, tak namiesto toho, aby ste sa nejak ponorili veľmi hlboko do spomínania si na tento rozhovor, čo by vám trošku možno rozjatrilo rany, tak použijete jednoduchú nálepku. Nepríjemný rozhovor alebo trápna situácia s kolegom. Dáte tej situácii label, nálepku a necháte mysel nejakým spôsobom posúvať, ťa, posúvať sa ďalej. Čiže tento spôsob takého toho Reflek reflektovania alebo introspektívneho reflektovania, v rámci ktorého si rýchlo posunom prehrávate ten deň a v situáciách, ktoré vnímate ako emočne napäté alebo emočne náročné, použijete jednoduchú nálepku. Týmto procesom sa vlastne tieto obsahy zvedomujú, dostávajú sa vám do vedomia a to vlastne zabezpečuje alebo spôsobuje, že trošku opadáva z nich ten emočný náboj. Ten emočný náboj je totiž to, čo nám tie myšlienky neustále núti roztáčať sa a neustále núti našu pozornosť, aby sme sa k týmto myšlienkám vracali. Je to vnútro alebo introspektívna aktivita, to znamená, že to, čo robíme, nechávame tú myseľ plávať na hladine toho dňa, je to introspektívne ale pokiaľ by ste to chceli dostať na ďalší level, respektíve táto aktivitka by vám nefungovala, tak takisto je veľmi vhodné alebo užitočné urobiť nejakú inú formu tzv. externej reflexie. Akú podobu môže mať tá externá reflexia? Veľmi jednoduchú, externá reflexia znamená, alebo sebareflexia znamená, že to, čo máte v hlave, tak nejakým spôsobom potrebujete dať zo seba von. Nie nadarmo sa v poslednej dobe stalo veľmi populárne opäť si viesť denník, pretože denník je istá forma reflektovania toho dňa a pokiaľ v rámci toho zápisu do toho denníka zaznačíte práve tie udalosti s tými katexovanými obsahmi, tak to spôsobuje to, že ten obsah sa vám dostane z mysli von a už nemá tú silu negatívnu, ktorá práve bráni vašej mysli spočinúť v tom spánku. Iná forma Tej sebareflexie je takisto, ak máte kolegu, kamaráta, partnera, partnerku, porozprávať sa s tým, hovoriť o tom, mám v hlave túto ideu, neustále sa mi to vracia, zase pomenovať to, dať tomu nejakú nálepku. Takže vlastne máte tri reflexívne mechanizmy, jednak je to vnútorná reflexia, kedy prehrávam si ten deň a labelujem tie situácie. Potom je tam nejaká písomná reflexia, no a nakoniec je tam nejaká verbálna reflexia, kedy v rozhovore s niekým druhým môžem práve popísať, označkovať tie situácie, ktoré sa mi počas toho dňa diali a ktoré spôsobujú, že jednoducho sa nedokážem od nich Odputať. Takže toto je technika alebo stratégia číslo 1, ktorá vám môže pomôcť pri zaspávaní. Poďme sa pozrieť na stratégiu číslo 2. Stratégia číslo 2 pracuje s najelementárnejším alebo najzákladnejším životným alebo ľudským procesom a to je dýchanie. V tomto kroku budeme pracovať s takými dvoma alebo troma základnými alternatívami práce s dýchom. O meditácii, ktorá pracuje s nádychom a výdychom, som opäť v tomto videokanáli rozprával, takže poďme si urobiť taký jednoduchý recap. Ako vlastne pracovať, ako použiť proces nádychu a výdychu ako nástroj, ktorý vám môže pomôcť zaspať. Taký ten najjednoduchší postup je nasledovný. Lahnete si opäť do pozície, v ktorej chcete zaspať. A ako druhé, presuniete svoju pozornosť na jedno z týchto dvoch miest. Prvé miesto, kde môžete sledovať ten nádych výdych, je ústie nosných dierok. To znamená, že presuniete pozornosť na nos a všímate si len ten fyzický alebo fyziologický vnem, ktorý je možné vnímať na tom okraji tých nosných dierok, eventuálne na ploche pod nosom. Je dôležité uvedomte si, alebo čo je dôležité uvedomiť si, že pracujeme naozaj s reálnym fyzickým vnemom. Nepracujeme s nejakou vizualizáciou v tomto kroku. Nepracujeme s nejakou vizualizáciou predstavivosťou, len si všímame to, čo naozaj na tom nose zažívame, to znamená ten reálne vnímaný fyzický proces. Čo tam môžeme vnímať? Samozrejme, je to veľmi individuálne, ale väčšinou ľudia vnímajú povedzme nejaké teplo, chlad, nejaké prúdenie, nejaká vibrácia. Čiže snažte sa ten vnem udržať na čo najelementárnejšej telesnej úrovni. Nepodsúvajme tam, nedávajme tam nejaké vizualizácie, predstavy, čo ten dých robí. Nie. Skutočne držať to len na tom jednom mieste. Druhé miesto, kde môžete ten nádych a výdych sledovať, je oblasť brušnej steny. Môžete si kľudne v tej ležiacej pozícii položiť ruku na brucho a všímať si, ako sa vám dvíha brušná stena práve počas nádychu a výdychu. Čo je dôležité, že opäť v tomto kroku si všímate ten fyziologický proces. Opäť nepracujeme tam s nejakou predstavivosťou, vizualizáciou, a opäť, čo tam môžete si všimnúť alebo vnímať, je nejaký pohyb, tuhosť, pevnosť, e, nejaké teplo, eventuálne nejaký chlad. To všetko sú základné fyziologické procesy. Žiadna vizualizácia, žiadna predstava. Je to úplne, úplne elementárne, jednoduché, tam naozaj nemáte čo pokaziť. Väčšinou to funguje tak, alebo u väčšiny ľudí to pomáha práve k tomu, že to sledovanie nádychu a výdychu, či už na tom nose, alebo na tom žalúdku, spôsobí nejaké uvoľnenie, relaxáciu. No a to sú práve tie dôležité prerekvizity, ktoré potrebujete k tomu, aby sa vám podarilo zaspať. Takou alternatívou, pokiaľ je vaša myseľ trošku viacej analytická, je nielen sledovanie toho nádychu a vydýchu cez čisto fyzické vnemy, ale s použitím opäť, nazvime to nejaký nástroj nálepkovania alebo labelingu, ktorý v tomto prípade má formu počítania. A už sme hovorili o tzv. box breathing alebo štvorcovom dýchaní ktoré je vlastne variáciou tej prvotnej, najjednoduchšej techniky sledovania nádychu a výdychu, ale v tomto prípade pracujete s tým nádychom vlastne takým zámerným alebo štrukturovaným spôsobom. Ako to prebieha? Opäť tá technika je pomerne jednoduchá. Štvorcové dýchanie alebo počítané dýchanie, to sú rozličné variácie tejto techniky, pracuje s tým, že nadýchujete na 4 doby, zadržíte dých na 4 doby, vydychujete na 4 doby a zadržíte opäť dých na 4 doby. To znamená, že táto technika je extrémne účinná práve v veľmi intenzívnych stresových situáciách, konflikt, hádka, nejaký stres, naozaj niečo sa udialo, ale takisto má vplyv aj na upokojenie tých fyziologických procesov v situácii, kedy chceme zaspať. Pre niekoho to môže byť náročné, samozrejme je to veľmi individuálne, čo je možno dôležité spomenúť alebo povedať, že vyberte si nejakú techniku, ktorá je vášmu srdcu blízka, v ktorej sa cítite príjemne a tu potom používajte. Variáciou toho štvorcového dýchania je kvázi dýchanie na 10 dôb, alebo mohli by sme povedať, že to dýchanie, ktoré je spojené s odpočítavaním. To znamená, že nádych 10, výdych 9. Nádych 8, výdych 7 a tak ďalej. Je to trošku podobné ako to povestné počítanie ovečiek. Ten countdown e, má taký psychologický dopad na našu mysel. To znamená, že my vieme, že keď sa priblížime k tej nule alebo k tej jednotke, že niečo, že niečo končí. To znamená, že môžeme pracovať s tým predpokladom, že tá mysel kvás ustúpi od toho počítania a dostane sa k tej jednotke a vtedy vlastne započne ten spánkový proces a tá myseľ naša sa upokojí. Takže tá druhá technika má také tri variácie, to znamená, že pracujeme s jednoduchým fyziologickým vnemom nádychu a výdychu, potom môžeme pracovať s tzv. štvorcovým dýchaním, kedy vlastne dýchame, vydýchujeme a zadržiavame dých na 4 doby, alebo pracujeme s nejakou formou odpočítavania. Samozrejme nemusí to byť 10, môže to byť 15, môže to byť 20. Keď ste naozaj veľmi, veľmi vystresovaní a takto kľudne môže byť aj 100. Čo je dôležité, snažte sa veľmi takou jemnou silou, jemnou energiou, nie veľmi násilne nejak to pušovať, ale držať tú myseľ na tom odpočítavaní a na tom nádychu a výdychu. To je práve to, čo nám vlastne tú myseľ pomáha upokojiť. Ona prirodzene bude odbiehať opäť spomienky, plánovanie, výčitky, kade, čo sa v tej mysli môže objaviť, ale nenechajte sa tým zlákať a držte sa naozaj toho odpočítavania. Vyskúšajte si možno jeden večer jednu techniku, druhý večer druhú techniku, tretí večer tretiu techniku. Poďme sa pozrieť ďalej na tretiu stratégiu, ktorú môžete použiť vtedy, pokiaľ sa vám nedarí zaspať. Túto techniku vieme nájsť v literatúre pod pojmom body swipe alebo zametanie tela. V čom táto technika spočíva? Opäť je to princíp alebo technika, ktorá pracuje s presúvaním pozornosti. My sme v predošlej technike hovorili o tom, že pozornosť je zameraná na nádych výdych, eventuálne je zameraná na nádych výdych A počítanie, čo je vlastne aktivita navyše. V tomto prípade budeme pracovať s telom, s telesným prežívaním a s tým, že budeme presúvať medzi jednotlivými časťami tela, pričom práve to presúvanie pozornosti opäť môžeme kombinovať, tentokrát môžeme kombinovať s dýchom, a s nejakou vizualizáciou. Vysvetlím, ako práve svajpovanie tela alebo zametanie, tzv. zametanie tela, ako funguje. Opäť lahnete si do pozície, ktorej chcete zaspať a presuniete pozornosť, napríklad začína sa väčšinou u nôh alebo u chodidel, presuniete pozornosť k svojim chodidlám. A práve túto pozornosť, ktorá je zameraná na konkrétnu časť tela, spojíte s nádychom. To znamená, že nadýchujete. Môžete vizualizovať, v tomto prípade môžete vizualizovať nadýchovanie nejakého jasného svetla, ktoré vlastne presúvate tou pozornosťou do tej časti tela, do tých chodidiel a s výdychom akoby vizualizujete odplavovanie nejakej negatívnej energie, napätia a podobne s ďalším nádychom presúvate tú pozornosť napríklad do predkolenia a s výdychom opäť necháte akoby odplávať nejakú zlú energiu. Tam sa môžete trošku pohrať s tou vizualizáciou. To znamená, že vieme tam vizualizovať nejaké jasné svetlo, ktoré vstupuje do tých chodidiel, možno také tmavšie, akoby zašpinené, v úvodzovkách zašpinené svetlo, ktoré odchádza z tých chodidiel. A takýmto spôsobom, tak ako sme začali pri tých chodidiel, chodidlách presúvame pozornosť predkolenia, kolena, stehná, panva, brucho, driek, hrudník, ruky, predlaktia, ramena, krk, tvár, čelo, vrch hlavy. To znamená, že máme tu niekoľko takých častí telesných, do ktorých akoby cez tú vizualizáciu púšťate ten nádych, presúvate tam pozornosť a s tým nádychom necháte opäť v procese vizualizácie odplaviť tú negatívnu energiu alebo to napätie. Takže priatelia, máme tu tri také veľmi jednoduché techniky s rozličnými variáciami, ktoré môžete použiť práve v situáciách, kedy máte trošku problém so zaspávaním, takže urobme si rýchly recap. Máme tu techniku, ktorá pracuje s reflexiou introspektívna reflexia, reflexia, ktorá pracuje s so denníkovým záznamom alebo s nejakým rozhovorom. Potom tu máme druhú kategóriu techniky, ktoré pracujú so sledovaním nádychu a výdychu, štvorcové dýchanie alebo odpočítavacie dýchanie. No a potom tu máme svajpovanie, telesné svajpovanie, ktoré nám kombinuje niekoľko prvkov, to znamená presúvanie pozornosti, vizualizácie nádychu a výdychu a odplavovanie nejakej negatívnej energie. Opäť je dôležité, aby ste veľmi neskákali medzi jednotlivými technikami, vyberte si jednu, maximálne dve a testujte práve ich dopad na kvalitu vášho zaspávania a následného spánku. Tak čo, priatelia, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno, pokiaľ to tak bolo, nezabudnite sa prihlásiť k odberu nových videí, dajte like. Z mojej strany je to všetko a teším sa opäť na stretnutie pri nejakom ďalšom zaujímavom videu. Majte sa krásne!